PC. Bino, či nie, nebudeme testovať vlastnú vzorku, to je škoda peniazy, to rovno dám náš... Počkaj, nie, ale ja by som to možno takomu predal a chcel vidieť, že čo to s ním zrobí. Predáme takomu. Nech to. Pani, vy si nuda. Vy vyzeráte, že fetujete. Nie, ja dám takto. No, ukážte, zakúrte to, co sa vám stane. Čípok do riči si dajte. Moje vzorky, ja neviem, či to má spojitosť so mnou. Ale všetko, čo zrobím, tak ľudia plešatejú proste. To je v piči. Čo ti ste plešatý, hej? No už ja neviem, či ja mám smolu, kurva. Ale ja čo zrobím, tak ľudia splešatejú. Aj do piči tu.